Nachádzaný v srdci Liňana Sabiadora, obrátený s tvárou na more, uprostred zelene primorských borovíc pozdĺž mora, je hotel Bella Vista ideálny na relaxačnú dovolenku v príjemnom rodinnom prostredí, kde naše kvalitné služby a priame vedenie hotela sú garanciou na príjemný pobyt. História hotelu Bella Vista sa začala v roku 1954 myšlienke u môjho otca Silvia Caldura so svojím veľkým zmyslom k pohostinnosti a láskou výbornej kuchyne. Naša diskrétna pohostinnosť vás bude sprevádzať v priebehu vášho celého trvajúceho pobytu v hoteli Bella Vista. Kvalifikovaný personál vám bude rýchle prítomný a pri ktorom budete cítiť pohodlie od začiatku až po koniec vášho pobytu. Už od rána začíname vždy viditeľne bohatými raňajkami, s bufetom rozsiahleho výberu, obsahom tých pravých a čerstvých produktov. Chlieb, sladké pečivo, rôzne druhy syra a salámov, vajcia, čerstvé ovocie, džúsy a jogurty. Na terase oproti moru môžete obedovať à la carte alebo ochutnať ľahkú svačinku. Oproti nášmu hotelu sa nachádza naša pláž. Nájdete tam kabínky, lehátka a slnečníky rezervované iba pre našich hostí. Náš vyhrievaný bazén s hydromasážou na blahodárny a prospešný kúpeľ, ktorý je obklopený slnečnou terasou s pohodlnými lehátkami. V priebehu dňa vám náš bar ponúka rôzne drinky a koktejly na osvieženie, ktoré môžete pohodlne konzumovať aj pri bazéne. V Bella Vista máte dispozícii bicykle na objavenie tých pravých naturálnych miest, čo obklopujú Liňano, alebo máte možnosť zájsť na výlet do neďalekých miest Benátky, Aquileia, Trieste alebo zúčastniť sa na relaxačnej rybačke v lagúne alebo na otvorenom mori. Pre športovcov sa tu nachádza Wind Village, tenisový klub, golfový klub, alebo prečo nevyskúšať si a užiť si peknú jazdu na koni? V kuchyni sa o vašu večeru mimoriadne postará môj syn a šéf-kuchár Giovanni Battista a dovolí si ponúknuť vám jedlá z regionálnej gastronómie a zo Stredozemného mora. Pri večeri budete obsluhovaní s priamym výhľadom na more. Každú večeru máte možnosť ochutnávať jedlá nášho šéf-kuchára, ktorý vám ponúka rôzne cestoviny, mäso, morské ryby pripravené na rôzny spôsob a takisto dezerty a torty čerstvo pripravené priamo u nás. V príjemnej večeri a k dobrému jedlu máte možnosť ochutnať dobré vínko rôznych druhov a z rôznych okolitých regiónov. Po večeri môžete príjemne ukončiť deň s vypočutím si príjemnej hudby a napríklad ochutnať koktail v našom zásobenom American Bar. K vašej dispozícii máme 49 izieb a apartmánovú časť plus junior apartmá. Hlavná časť hotela je nasmerovaná s balkónmi s výhľadom na more, všetky izby sú elegantne zariadené a zásobené s plným komfortom. Kúpeľňa so sprchovacím boxom a sušičom na vlasy, minibar, trezor na uschovanie cenných vecí, satelit, klimatizácia, telefón a bezplatné pripojenie na Wi-Fi. Nájdite si a spojte čas na zaslúženú dovolenku. Bella Vista vás zaradíme hneď do prvého radu.